Tak toto čo je? A čo tu máme robiť? This can be used, blablabla? Ty tak my sme totálne chlapci. Toto ale vyzerá dobre. Toto vyzerá akože na šlapane, táto hra. Ty, jaké máme FPS ty? Čo to je? To už? On zomrel. Nie, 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 nie. Dobre. Chlapci, ja som vám zabudol povedať, že keď rozprávame, tak ona to počuje. Ty pič... Banas. Čo ti... Takže som vydržal sekundu. Thank you for playing. Zabudol som vám povedať, že táto hra funguje. Keď rozprávaš, tak ona ťa počuje. Čiže keď pôjdeš do hry a začneš ty ko... že aká hra to vyzerá dobre, tak není to ideálne, chápeš? No nič, tak musíme stealth pomeň. Ale ináč tie veci si ani nemusíte brať, lebo nám ich nedá v hre. Nebez, šepkaj, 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 ticho, ticho, ticho. Dobre, ale čo máme robiť? Neviem, vôbec netuším. Netup. A toto vyzerá, že je nejaký východ, toto je čo? Mám brkno. Netup. Ale FPS-ka tu mám riadne, kámo. To tak mám dobré. Mám nejakú knihu. Dobře. Čo je? Tu je na chodbe. Kto? Tam, vzadu. Poď sem. Prečo mám toľko? Spýtaj sa ma, koľké hodín. Koľké hodín? Nie. Koľko ti nariť hodím, asi bežíme. Ty si... Nesaže, to si ty! Nebyspí sa, vypni svetlo. Kto si? Ticho. Kto si? To si ty? Nesta. Zabila ho. Dušan, žiješ? Kámo to, ale máte FPS dropy? Ne. Ja mám dosť, kámo. Chlapci, ona sa tu prechádza hore. Ja idem dole. A čo je tu vlastne akože... No musíme niečo... Endgame, alebo niečo nájsť podľa mňa. Lekárnička, kámo. I have to break with this with hammer first. Mám, poď zem. Dávaj. Ja mám hammer, aha, tak ja mám skalpel. Skalpel mám a pílku mám. Čaute. Ahojte, bolo to super. To asi bežme, no. Bol za tebou! Ty k*****maný! Ide! Došte p*****, skápete do p*****, ja som nepočul ani chuja! Počkaj, ty nás počuješ? On nás počul? Teba som počul. Mňa? Áno, týbe, steri! A k***** som počul a nie kroky. Fixácia na deda proste, do p***. Dobre, zistil som, musíme zohnať drevo a 3 roupy a musíme si z toho poskladať rebrík, to som zistil, jediné. Dobre, takže 3 plenky a 1 roup a máme vin. 3 plenky a roup. Chodec strla stále, chlapci. Dobre, tak netreba. Ešte kúkať potom aj tie šuflíky a toto. Dobre. Počkaj, ty si ty... Perle a karničku. Našiel som kľúč, počkaj. Áno, tak skús to. Idem. Tu, nestu. Počkaj, karničku. Nájsť, a ja mám jednu. Ticho. FBI ho ponápi, jak zle sa hovorí. Chlapci, utekajte, vy pri... Zavrel to hre predo mňou, ten k***** youtuberský. Chodí tu mňa preč, ty nešťastník a k*****. Musíš buchať do p*****. Ticho, buď. Zavrím, tu ju musíme otočiť. Ja som kvet, kámo. Splývame s kvetom. Nebuchaj, ty k*****. Není tu. Aj, dobré. Kluč. Nice. Smiley face? Proč mi ukázal smileyka? Ty jsi kde? Jašel. Na hodině biologie. Botaniky. Pozri tu, jaký profesory jsou tu, kámo. Čauko. Čaute, pojďte sem, kdo nemá one? Já mám jednu lékarničku. Já mám. Dobrá, tak já mám dvě. Dobrá. Já mám kluč, voláky, kámo. No tak to pojď. Chod za ním. Máte nějaké drevo už? Něšek drevo je v té tělocvični, ne? No, ono je random. Tak to je musí být 3 dřívka, musíme najít. Mám dřívko. Pod schodami bylo. Chlapci. Tu se dá točit. Tak. Trikrát plank, lano a žebžik. Jo, toto musíš pílit. Dneska pod sem s tou pilkou, ale zavri. Čekaj, dá se to točit? A pil, normálně hlavým tlačítkom na to drevo. Pomoc, ona bucha. Dobre, takže kdo teraz zomrie, je k***a najväčší. Optimus Prime. Ty p***a je! Hore, dole! Nie, tam je slepo. Ty si k***a. Je slepo, ty k***a. Dobre, nič už nejde. Nejde? Ide. Tak nesmieme robiť kolečka, veď čo? Ty p***a je stále! Však možno ty by si nerozprával. Ale vy ste k***a. Pohodě. Není hore? Zabila ho. Proč tam stojí? No, tak bude spektit, no. Mám plank. Mám ještě metky teraz. Ještě raz ho můžeme savenout. Starý. Si při kompet, já jsem... Pána Mária milosti plná požehnaná byť medzi kresťanmi a pán s tebou. Prosím vás, pomožte mi. Demoni, chodíš, vůbec nerozprávaj nič. Nerobíme to nič. Prosím vás, požehnaná buď medzi nami. Ty žije. On ma zase nesol nové pred ňou. Zabudol som si tam baterku, ale... To kdo odbočil zle? Ono odbočil dobre, ide po nás. Bababuj. Ja mám plán na Dušana, odbočíme k nemu kamu. Starý, zastav! Nie, toto nie je zlo. Starý je za dverami, keď chceš! Tak teraz je to RNG. Tu jsme! Knižníci! Starý choď prvý, že vraj má rada starých. Že mám... Dobre. Ten starých nezabíja. Dobre. Ty choď hneď, lebo ona vyžaruješ teplo. Choď. A dosť už. Hold on, hej. Tuto máš lekárničku, kdo nemáte? Zoberte si to ťa hneď. Však ona teraz nepríde, akože teraz keď to rozpráme? Ja som tam minule bol. Prečo mi nejde brať veci? Ja už mám jednu lekárničku, kámo. Ja som mal mať dve u seba predtým. Ty pilka, papíny. Ja mám... Počkej, ja mám plenky inak. Áno, koľko? Jednu. A už si jednu dal do zveraku? Hej, zveraku? Ale ja som mal dole pri mŕtvole jednu. No, tak tam nejdem. Haló? Nech ho tam. Je tam nesta. Ale on si resl si ho? Tá sokamec, chlapci! Ojoj, papa, japa! Joj! Kde? Čo robíš to? Pum, pusí ma! Zdržu. Ale nemáme posledné prkno. Kde je? Nad nami? Hodí poleno pod nohy. Zavri dvere. Nám treba ešte jedno drevo musíme nájsť. Ja mám. Aha, no. Tak piju. Ja pozerám. Dobre. A do roupu? Roupu? Mám ju v roke. Ale daj to na to. No chcem. Nie je to. Tak čo s tým treba? Čak, ale 3 prkna máme, 2 prkn. 3 prkn? A nie, 3 máme. Skús ty. Zober nejak tie prkna. Zmizlo mi roupa. Máš to. Mám, ale ešte otvor... Chalani. Ideme domov. Ešte nejdeme domov, nemáme otvorené tie dvere. My musíme ísť hore, je keby na tú telocvičňu, tam sú dvere a je tam vchod k rebríku. Nie za teba. A tam máme kľúč ešte. No, ide. Dobre. To máme ten istý, taký istý pating, proste musíš ísť cez dlhé chodby, kam. Vidí nás. Ja jebem na ňu. Počuješ niekedy, jak ona, jak transformuje, jak Optimus? Hej. Teraz. Nie, to ona zrobí. Uááá. Tu je klíč. Čo si tam pre mňa, čo robíš ty? Jaj. Pomoc. Kam ona je rovno za mnou, ona mi líže mi riť. To sa ti páči, ale. Áno. Počkaj, pozri sa vám, či ide za mnou. Nejde. Ty si fakt Neviem, poči. Tu teraz formovala, počul si? To je bejter jak blák. Chlapci, počúvaj. Choď, lebo je na nestovi, tu máš lekarničku, recni ho. Je to nejde zobrať do ruky? No tak nemáme lekarničku. Dobre, ona ide na mňa. Dobre, chill. Ale tak nie! Počkaj, ja ju vylupujem. Žiraktost, Irhasen, Jurkty, Fujaraty, Šenat. Nájdete to, čo ho narozbíte. Bolo mi cťou! Pip! Za mnou ide, zase si vybere najkrajšieho, samozrejme, ty ko... Pôjde, chlapci, toľko nabehaných krokov som nezrobil za týždeň, by the way. Musíš ty prehľadávať tie miestnosti a ty... Niekoho našla. Hello, opa! Aha. Kladzivo. Kamo, Nesta zomrel, aké nečakané. Tu je spinač, na mne je spinač. Zober kladivo zo schodov. Kde si? Pod tebou, veď. Aha. Aj Dušo je mŕtvy? Nie. Mám ten kľúčik mám. Máš to kladivo? Hej, kľúčik mám. No tak otvor nejaké zamknuté dvere. Naviguj ma, ja nemám baterku, tam je na druhej strane, ty prvo, podrtina, hop. Čo si povedal? Poď preč proste. Schválne, že či sa to nedá čísnať, skús otvoriť toto. Toto? Nejde, že? Otvoril som. Tak to tebe, GG, hotovo. Bye bye Nesta, bolo to super. Easy. Aha. Oh bože! Milaj. Hear me out. Dobre, kámo. Nie je to tak.